Tento týždeň v Bratislave prebehlo hneď niekoľko významných rokovaní, ktoré sa týkali obranej spolupráce v rámci či už regiónu alebo celej Európskej únie. V prvom rade v pondelok bolo spoločné rokovanie vlád Slovenskej republiky a Českej republiky, kde obaja premiéry deklarovali jasnú vôľu podpísať dohodu o spoločnom nebi, to znamená ochrane vzdušného priestoru nad obidvomi krajinami, čím skôr, najlepšie už začiatkom budúceho roka. Zároveň v útorok tu boli rokovania ministrov obrany členských štátov EÚ a generálneho tajomníka NATO, kde sa hovorilo o európskych riešeniach, o regionálnej spolupráci. Myslím si, že to najvýhodnejšou cestou, ako čím skôr zrealizovať konkrétny významný projekt z hľadiska regionálnej spolupráce, by bola dohoda s Českou republikou a s Maďarskom o spoločnom výcviku, spoločnej logistike v oblasti jazykového letectva. To by vyžadovalo, aby Slovenská republika čím skôr uzatvorila rokovania, ktoré už 4 roky realizuje so Švédmi, týkajúce sa dlhodobého prenájmu nadzvukových lietadiel Gripen. Dnes vláda rozšírila mandát ministrovi obrany na tieto rokovania, pričom okrem prenájmu začína hovoriť aj o nákupe, respektíve nie len nákupe tých švédskych strojov, ale rôznych riešení, ktoré ponúkajú krajiny či na východ alebo na západ Slovenskej republiky. Nemyslím si, že potom, ako sme 4 roky veľmi dôkladne rokovali so švédskou stranou, po tom, čo bývalý minister obrany deklaroval tesne pred voľbami, že dohoda je na stole, že je všetko dohodnuté, aby sme dnes v podstate celý proces zastavili, začali úplne od začiatku. Skomplikuje to proces, natiahne to procesy, je to nedôveryhodné. Myslím si, že sme mali dostatočný priestor na to, aby sme vyjednali dobré podmienky a aby sme naozaj mohli začať reálne spolupracovať s Českou republikou aj s Maďarskou na ochrane vzdušného priestoru a na výcviku pilotov.